Televízne štáby teraz povedajú Gašparíka preti Míra Karhana, ale ja som si vybral na interviu Petra Lančariča, ktorý tu v Jaslovských Bohunicách vyrastal ako mladý futbalista. Potom jeho kariéra sa hýbala trošku o vyšších sférach, ale myslím si, že dnes to bol asi životný zápas. Určite ste sa nemuseli motivovať, alebo vás nikto nemusel motivovať na tento zápas, ale lavičku kaučuje ďalšia legenda Spartaka, Miro Karhan. Tak ako vás on pripravoval na tento duel? Tak ako ste spomínali, motiváciu nebolo žiadno treba zahrať si proti prvoligovému mužstvu, ako je Spartak Trnava, čo je dvojnásobný víťaz. Zrovna na jednom finále som bol, keď hrali v Trnave so Slovanom, čo ho vyhrali, tak je to sen zahrať si proti chalanom, čo pozdravme na nich televízory a prvú ligu. Bolo to zaujímavé, fyzicky veľmi náročné, ale myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť. Odviedli sme každý 100%, ubojovali sme to, čo sa dalo. Škoda tých lacných gólov, myslím si, že ten prvý bol z offside, čo si myslím, musí si to ešte pozrieť. Ale potom sme im darovali druhý gól, tak už bolo po zápase. Ale ako hovorím, nemáme sa za čo hanbiť. Chalani, klobúk dole pred každým jedným, odviedli vynikajúci zápas a teším sa. Je to veľká skúsenosť zahrať si proti ním. Dúfam, že sa mi ešte raz podarí nejaký takýto zápas zahrať proti niekomu takémuto prvoligovému. Ty, keď si mal tých 14-15 rokov tuto na tomto trávniku, si začínal svoju kariéru. Určite si sníval o tom, ako každý tu z okolia Trnavy, že si za Spartak zahráš. Teraz si hral proti Spartaku. Jaká bola tvoja futbalová kariéra od tých 15 rokov? Tak ja som tu začínal nejakých 14-15 rokov a to som hrával za starších žiakov. A za starších žiakov ma trénoval Jarábek, starší, takže čo to už mi vtedy dal a naučil. Potom som mal to šťastie, že si ma vybral aj tréner do druholigového a treťoligového dorastu, čo sme striedali, takže raz sme boli v druhej, raz v tretej lige. Tak mám celkom dobré základy a potom som pokračoval do Malženic, kde mi Macho poskytoval vlastne nejakú, či nejdem hrávať, že buduje nejaký kolektív a chce to potiahnuť čo najvyššie. Tak som sa tam stretol s menami, ako je terajší môj tréner Miro Karhan, Juro Braniša, Rasio Vdoviak, Ľubo Gogolák, Ľubo Gerši. Takéto známe mená na okolí a mali sme vtedy vynikajúci kader. No a osud to zariadil tak, že nakoniec som zostal znovu v Bohuniciach, kde aj pracujem a teda vrátil som sa tam, kde to všetko začalo. A som veľmi rád, že sa nám podarilo postúpiť cez to Vrbové a vlastne si na domácom ihrisku zahrať takýto zápas. A ja sa vrátim k tej mojej prvej otázke, že na čo vás pripravoval Miro Karhan pred týmto zápasom? Motivácia teda už sme hovorili, že nemusela byť, ale čo ste mali hrať? A podľa teba, čo ste splnili, alebo čo sa vám nepodarilo? Podľa nás sme to splnili veľmi dobre, všetko. Jediné dve veci, čo sme zaváhali, z toho sme aj dostali góly. Ináč sme si splnili svoju úlohu na 100%. Nedreli sme, nepúšťali sme ich do zbytočných šancí. Myslím si, že natrápili sa na to víťazstvo a my môžeme byť na to hrdí. A tréner nám, čo? Taktika bola taká, vydržať s nimi fyzicky čo najdlhšie a nedarovať ani milimeter priestoru, čo sa nám podarilo a bolo vidieť aj na chalanov, že už toho majú plné zuby, dostávali tam krče. Nie je to sranda ísť z roboty alebo z nejakého programu zrovna na takýto ťažký zápas, ale tam je vidieť potom, jak je ten profík a jak je potom ten amatér. Keď amatér má lepšiu motiváciu, tak niekedy dokáže prevýšiť aj tých profesionálov. Myslím si, že dneska kopec chalanov ukázalo väčšiu kvalitu, ako mal Spartak. Dobre, a teraz osobne ty si hral v tých zadných radoch a dosť často si sa do súbojov dostával s najlepším slovenským strelcom v európskych ligách, súčasne teda, s Ďurišom. Čo budeš, aké spomienky budeš mať na tento zápas, alebo čo sa ti teraz vynorí v hlave z tohto zápasu v súvislosti s Ďurišom? Je to veľmi silový a veľmi pohyblivý útočník. Aj keď to mám povedať, tak škaredo na svoj vek, ale veľmi dobre si spadá, robí priestor svojim spoluhráčom, je veľmi dobrý chrbtom k bráne, má veľmi dobrú strelu a dokáže behom dvoch dotykov zakončiť nebezpečný na bránu. Rýchlosť tiež nestratil, takže
užil som si to. Tie súboje s ním, bolo to veľké. A ten gól, čo sa mu teda podarilo streliť, v akej pozícii ty si bol voči nemu? Ja som bol na penálte, vlastne, lebo bola dlhá lopta dozadu. Ja som bol na penálte a potom, keď sme sa otočili všetci celá línia, tak sme videli, že tuším Štietina to bol, ktorý ju vracal Jurišovi a ten už doklepol. Priznám sa, môj pocit je taký, že bol meter pred, takže či by bol offside, nebol by offside, rozhodca to nezamával, takže gól. Ten rozhodca tu na v tomto rohu, čo teraz akurát aj ukazujem, dosť často bol pod veľkou kritikou tých divákov, ktorí tam sedeli a ktorí samozrejme subjektívne, lebo však každý niekomu fandí, ale dosť často ho kritizovali, že tie offsideové situácie nesprávne vyhodnotil. Jasné je, že z tribúny sa to vidí ináč, ako ty sám samotný hráč. Ja som to ani nejako nevnímal, že by diváci na rozhodcu, jedine pri tom gole a ostatné veci, pokiaľ len zapíska, musíme hrať, bohužiaľ. Stalo sa nám to pri tom gole, že sme nedokončili akciu, dostali sme z toho gól, ale zase ďalšie veci sme dokončili, či už bolo sa, nebolo sa, dobre sme to tam zavierali, dostávali sme sa tam, aj keď už sa za nás dostala lopta, tak sme ju už mali, takže o to sme sa nebali. A ako by si zhodnotil výkon vášho brankára, prvý polčas teda gól nedostal, mal nejaké zákroky, ktoré teda smrdeli gólom v niektorých situáciách, aký on brankár? Išta je veľmi dobrý človek hlavne a brankár je to vynikajúci. Na staré kolena sa naučil aj s nohou, takže má veľmi dobrú kopacú techniku. Dneska mu to párkrát ušlo pri tých petkách, ale aj nákupy, aj takéto veci to má zmáknuté. A vynikajúce zákroky. Na to, že je veľký, vysoký, tak je veľmi obratný, dokáže sa rýchlo dostať na zem, zo zeme, takže ja som veľmi spokojný. Keď ho mám za sebou, tak sa nemusím bať, že by sme dostali nejaké lacné góly. Dobre, a ešte jedna taká otázka, že či ste mali niečo v mysli, v pamäti, že bol raz takto prekvapil Spartak, hneď po predĺžení rozhodovali penalty, či ste aj nejakú takúto pripúšťali, že by sa to aj mohlo stať? Pripúšťali. Pred zápasom. Tak pred zápasom, samozrejme, že boli dáme im 2-0 a idú domov, boli nejaké forky, ale keď sme sa triezvo na to pozreli, aj čo nám tréner povedal, všetko sú to výborní futbalisti, preto sú není nadarmo v tej Trnave, takže išli sme do toho odohrať čo najlepší zápas, minútu po minúte a keď už to skončí 0-0, teraz 0-2, nevadí. Ale odozdať maximum a nemá co za čo hanbiť, to bol cieľ. No a keby k tým penáltám prišlo, bol si aj ty strelec určený? No neviem, jak by tréner, to je tam... Takže ste to ani teoreticky nevedali? Ani teoreticky sme to nedali, skôr to bolo tak, že to sa bude ako cítiť. Dobre, ďakujem. Tam máš voľaký špálny šikov, že najdôležšie interview, to je to.